Do svojich dlaní som si ťa zapísal. Ježišu, dnes sa chcem zamyslieť nad tvojimi rukami. Keď čítam denníček, predstavujem si, ako objímaš Faustínu a vynieš ju k svojmu srdcu. Dokonca aj celé ľudstvo chceš privinúť k svojmu milosrdnému srdcu. Ba čo viac, zapísal si ma do svojich dlaní. Keď sa na teba pozerám, vidím tvoju ruku, ktorá mi žehná. Denníčku čítam. Uzrela som Pána Ježiša. Jednu ruku mal pozdvihnutú na žehnanie a druhou sa dotýkal odevu na prsiach. Pozdvihol ruku a žehnal. Videla som Ježiša tak, ako obyčajne. Požehnal nás. Teším sa, že mi žehnáš. Ďakujem ti za tvoje ruky, ktoré mi preukazujú dobro. Sú to Božie ruky, ktoré bdejú nad mojim životom. Ježišu, ty si povedal: Tieto záležitosti sú v mojich rukách. Všetko je v mojich rukách. Vyvolené duše sú v mojich dlaniach ako svetlá. Božie ruky sú plné milosti, ktorými nás chce obdariť, a to predovšetkým vo svetom prijímaní. Keď prichádzam vo svetom prijímaní, mám ruky plné milostí. Ježišu, také sú tvoje ruky, sú milosrdné. Sestra Faustína sa tomuto postoju učila od teba. V denníčku si môžeme všimnúť jej milosrdné ruky. Istá známa priniesla svoje dieťa, ktoré malo choré oči, plné hnisu, a hovorí: Sestrička, vezmite ho na chvíľu na ruky. Prirodzenosť sa štítila, ale nevšímala som si to a vzala som ho na ruky. Cestovala so mnou istá osoba, ktorá viezla dieťa na krst. Aby mohla vystúpiť, položila mi dieťa do náručia. Keď som vzala dieťa na ruky, vo vrúcnej modlitbe som ho obetovala Bohu, aby raz prinieslo Pánovi mimoriadnu slávu. Jej ruky boli usilovné. Svoju drobnú prácu obetovala za ľudské duše. Hneď som sa pustila do háčkovania. Pánovi som povedala: Najsvätejšia Trojica, ktorá prebývaš v mojom srdci, prosím ťa, daj milosť obrátenia toľkým dušiam, koľko dnes urobím očiek týmto háčikom. Vlastnoručne písala aj denníček a tak plnila Božiu vôľu. Vo chvíli, keď som zobrala pero do ruky, krátučko som sa pomodlila k Duchu Svätému a povedala som: Ježišu, požehnaj toto pero, aby všetko, čo mi kážeš písať, bolo na Božiu slávu. A aké sú moje ruky? Na čo najčastejšie používam svoje ruky? Slúžia mi na Božiu slávu alebo na moju vlastnú slávu? Ako často sa pozastavujem nad tým, že Boh mi chce žehnať? Preukazujem dobro svojimi rukami? Ježišu, prosím ťa, aby moje ruky boli dobré. Pomôž mi, Páne, aby moje ruky boli milosrdné a plné dobrých skutkov, aby som vedela svojim blížnym robiť len dobre a sama si vyberala ťažšie, namáhavejšie práce.